Ubehol už nejaký čas odvtedy, ako bolo sprístupnené verejnosti komplexne zrekonštruované múzeum Martina Benku. Maliar, grafik, ale aj hudobník žil vo funkcionalistickej vile, postavenej v roku 1958, poslednú dekádu svojho života. Slávnostne bolo po obnove otvorené uplynulý rok v deň narodenín tohto významného umelca. My sme veľmi radi, že sa minulý rok 28. júna podarilo po približne 5-ročnej rekonštrukcii otvoriť opätovne múzeum Martina Benku, teda v novej podobe. Takisto sa veľmi tešíme, tak ako si Benka prial, že sa konečne opätovne do týchto priestorov vracia život. Objektu sa počas rekonštrukčných prác prinavrátila autentická podoba tej doby, keď v nej Benka žil. V atraktívnom múzeu s interaktívnymi prvkami sa návštevníkom prihovára samotný umelec. Vážení prítomní, hovorí k vám Martin Benka. Vítam vás a pozdravujem, milí návštevníci. Prišli ste na prehliadku tejto obrazárne, kde vidíte vystavené moje výtvarné práce ako časť môjho životného diela, moje životné a pracovné prostredie z posledných rokov. Keď sa múzeum otvorilo, tak tie prvotné týždne a mesiace tá návštevnosť bola veľmi dobrá. Ak by sme to mali hovoriť v takomto globále, tak približne o trojnásobok tej návštevnosti, ktorá bola v roku 2018, to bol posledný rok, kedy bolo múzeum otvorené celoročne. Múzeum je zrekonštruované viac ako rok a zatiaľ jeho bránami prešlo naozaj veľké množstvo návštevníkov, ktorí, musím povedať, že veľmi pozitívne reagujú na to, čo tu vidia a veľmi si cenia ten umelcov veľkorysý dar štátu. Cítia, že je to niečo, čo patrí aj im. Návštevníci sú veľmi radi, že sa nám podarilo zachovať tú autenticitu objektu. Naozaj sa stretáme s veľmi pozitívnymi ohlasmi, že sú veľmi radi práve, že sme to zachovali v takejto podobe, v akej sa to nachádza. Na streche je keramická škrydla, v expozíciách sú inštalované umelcové diela, v interiéri je maliarov nábytok a predmety, ktoré denne využíval. V priestoroch cítiť osobitú atmosféru a vôňu olejomalie. Sme sa snažili tie priestory čo najviac prispôsobiť obdobiu, keď tu žil Martin Benka. Či už je to jednak farebnosťou stien, ktorej fragmenty sme našli pod teda viacerými vrstvami malieb a vlastne podľa toho sme dokázali určiť, že ako to tu navyzeralo počas života Martina Benku. Okrem toho sa nám podarilo dať zreštaurovať a sfunkčniť pôvodné svietidlá, ktoré mal umelec napríklad v pracovni a v spálni. Takisto sme napríklad identickými vypínačmi sa priblížili k tomu obdobiu, keď tu žil Martin Benka. My sme mali v čase uzatvorenia múzea v určité roky výstavu na Bratislavskom hrade, takže tu mohli návštevníci vidieť tvorbu Martina Benku. Takisto sme mali aj v Martine výstavu, ktorá bola zameraná na Martina Benku a región Turiec.